Cirkusové umenie je jedno z najťažších. Kto z nás sa aspoň raz nestrachoval, či akrobat po sérii sáld aj bez problémov dopadne na zem? Tajomstvá smutných klaunov, riskujúcich akrobatov či múdrych fakírov odhaľuje v týchto dňoch festival nového cirkusu v Bratislave. Hovorí sa, že smiech je nákazlivý, no nie vždy jednoduchý. Tí, čo sa ním živia, vedia, že za takou klauniádou či pantomímou sa skrýva skutočne veľa práce. Najmä vtedy, keď je klaun smutný, no publikum od neho žiada úsmevy. Potvrdila nám to aj klaunka z New Yorku. Mimochodom, hrala aj v Oscarovom filme Forrest Gump. V mojom predstavení sa skrývajú prvky divadla, pantomímy a musím zvládnuť aj klauniádu. Aj kolegovia z hereckého prostredia výkon cirkusantov, žonglérov či pouličných umelcov vedia oceniť. Ich prípravy sú najtvrdšie a musia zvládnuť mnoho vecí naraz. To je potom ten váš prejav bohatší a hlavne svedčí to o tom, že viacej rozumiete životu. Hovorí sa, že cirkus má publikum od tých najväčších intelektuálov po najobyčajnejších ľudí. Aj dnes sa to na festivale okrem medzinárodnosti vystupujúcich hemžilo všetkými vekovými kategóriami aj emóciami. Tie narežirované smiechy, narežirované radosti, narežirované demonstrovaná radosť, tak na to som dosť alergický. A práve keď si uvedomíte toto všetko, čo nás obklopuje, to je tak normálne. No úplne normálne nám nepripadalo, keď sme videli malé deti ležať na ihlách tak, ako to dokážu len fakíri. No vraj za tým nie je žiaden kúzelnícky trik, len obyčajná fyzika. Těch hřebíků tam hodně prostě. A takže váha se rozloží. Tak sme sa na vlastnej koži presvedčili, že zákony fyziky skutočne neboli. Henrita Hajtová, televízia Markíza.